Čo znamená funkčný fitness tréning? No to, že spojím silu s vytrvalosťou. Ako to dosiahnem? Takže si rozvrhnem napríklad hodinový tréning na silové stanovišťa a pomedzi si dám nejaké kardio stanovišťa. Silové napríklad, neviem, tlačenie saní, ťahanie saní, hrázdy, kettlebelly, nosenie beremien, napríklad výpady a podobne. A kardio môžu byť napríklad trenažery typu veslovanie, airbike, napríklad burpee ja používam, čiže také s výskokmi ako kardio zložku. A toto vlastne striedam podľa toho, aký mám cieľ a za hodinu sa dá brutálny tréning v Z2 urobiť, čo vlastne buduje kardiovaskulárny systém, zároveň budujeme silu o vytrvalosti a preto sa to vlastne nazýva funkčný fitness a preto sú dneska aj populárne tieto disciplíny ako Hyrox napríklad, pretože to je za mňa mega kombinácia obidvoch dôležitých zložiek vlastne pre naše zdravie.